Turbo si zapni. Turbo! Čo máš, aký mód? Kardio? Eko mám, ne eko. Ten tur mám. Hej. Ja čo som mal vo firme jednej upratovačku sme tam mali a tam mi hovorila, že chodí voľakému Korejcovi upratovať, neviem či z Kia alebo z Carrierity. Aha. A že vždy keď k nemu dojde, on sa hanbí, aby tam nemal veľký bord a tak on uprace a ona už len utre stoly. No a teraz nejak doprava, keď chceš ísť pravou stranou. Ale my ideme ešte rovno kúsok. To len keď pôjdeme naspäť, tak tu by sme sa mali dostať doprava. A asi nepôjdeme pravou stranou. Je to zaondené. Aj kamery sú tam. Tak musíme ísť po tej ceste. Nemôžeme ísť teda. Tam je ináč cyklo? No však to je tá, čo sme hovorili, že druhou stranou pôjdeme. Ak by sa dalo. Prečo to zatvorili? Neviem, asi to tam je veľká stavba, alebo čo. Alebo, neviem, netuším. Ale však vidíš, že normálne cyklo by to malo byť. Tak ideme na cestu. Poďme sem pozrieť. Len tak, že jak to tu vyzerá. Že koniec sveta, zrazu nič a potom toto. To, ako čumí, no ne, jakice. Hej, zeleň. Super. Je psychologické centrum, tu chcem byť. Tu ťa nechám na 2 dní. A posledne, toto má nový cyklo. Pekný, nejaký terénny, nejaké lesy. Nejaké to strumé, ty kokso. Tu asi sme slepé na konci. Asi sa budeme musieť vrátiť. Hej, idem kúsok pozrieť. Choď. A vieš čo, tam by mal byť voľaký zjazd. Pozri, že či to nejde dole. Wow, to je paráda. Choď ešte kúsok, tam by malo byť doprava, nejaký chodník dole. Aha, dobre. Ale moc tomu neverím. No už by malo byť tu niekde. Tu je niečo. Aha, tak potom môžeme ísť po ňom dole. Dobre. Ale zase neuvidíme, čo tam bolo potom v tej dedine. A však časť sme videli. Však prípadne choď pozrieť, ja ťa tu počkám. By ma lákalo ešte ďalej, vieš, by si mi volal po hodine, že Richard. Zabudol si sa náhodou. Som v pohode, lebo mi bank mi narastá, vieš, už je to 20 €. Hej.
Vidíš mapy CZ? Ináč trocujem. Majú tu voľaký bug v tejto povazkej. Ty kokso. Majú zavreté? Hej, preto trocujem. Toto hodím o zem a si sa mnou častuješ. A nemôžem teraz to... Burger, ham, medium, pozri sa. Taký obrodok. Hej. Burger a pivo bránač, ktorý vám naskval. Ale vieš, že keď budeš pozerať na žradlo, budeš hladný? Však povedaj, že ešte vypustím. Ale ja nevydržím. Sa nepochválil, že si vybavil. Niečo mám s brzdou, musím to opraviť. Teraz budeme odbočovať doľava niekde, po 50 metrov. Hej. Doľava. A potom rovno. Doľava. Keď už tak. A teraz prejdeme cez tú rieku. Takýto most sme ešte nemali. Doprava. Náschval som išiel stredom, pekne to hučalo. No, ja odskakovali. Takéto sme ešte nemali. Ne. Ale pri Novom Meste, keď som išiel ešte na Fialdo, keď tak tam bol ten starý most a ten už uzatvorili, tak to bolo hardcore, bol diery a tak. Tam ideme. Ale tá zmrzlina vyzerá dobre, tam sme mohli ísť ešte. Poďme takto okolo vody, fontánky. Keby si sa pobilo, že sa tam rovno umieš. Čo tu je? To bol aký potok. No, takšičky, ne? No. Ešte, že tu nie sú čínske reštaurácie. Hneď by bol po kačičkách. Chrumkavé kačky by mali. No, čo? Preto sme sem išli. Aby si nedopadol jak Gardlik, ten zaspal na lavičke a ukradli mu bicykel, keď stal. Bol bez bicykla. Aspoň zavri oči, ne? Že rýchlo zalomil. To je úplne povodný? Asi. To je tento, hej? No. Sa postav pod tú cedulu. Šrobu na srdce, ne? To bude asi, áno. Úplne čakšícky zámok. Čo s tým? Ale nie to synagoga, či? Je, vyzerá to tak. No dá, sú tam nejaké písmená. Môžeme ísť okolo pozrieť a potom ideme touto cestou, jak sme prišli.
Za 150 metrů sa to rozpadáva. Nevyzerá to úplne taká ako štandardná. No. Teď odbočte mírně vpravo. Pokračujte 1 kilometr. Natúra, že až 45. No, je to... Za 200 metrů se držte Môžeš ostať na turbe až do Žiliny. Čítal si, že Hlohovec 137? Ne, ešte moc. Už 137 km sme prešli po tej cyklomagistrále. No, to je viac. Kokos, paráda. No, ten prvý deň ma mrzí, no, ten prešiel len 40, ale tak to bolo horúco moc. No, bolo teplo. No, to fakt no. Teď odbočte vlevo směr silnice. A pôjdeme po tejto ceste, no. Desať kilometrov ešte, Rišo. Tady to žije, pozri koľko ľudí. Možno, že aj nuda. Čo to tu je, vole? No, je to ďaleko. Jebať na to. Hej, som mi poslal SMS-ky, že dojde želo. Teď odbočte vlevo. Za 350 metrů se držte vpravo. Pred seba sa pozeraj. Teď odbočte vlevo a potom Jaký odjev, že cyklochodník uzavretý. Prečo mi to nebolo? Počkaj, hej. No pešo môžeme ísť. A hneď to nepotrebujete sám, Ježiš, dáte sa zavolať. Idem pešo. Počkaj, to je vstupné? Ja som mu Asi ne. Som pomohol vlastne si povedal. Mám že doma? Tam do reditové, keď to je podľa celou príru. Nemáš tak sparing? Tanky veste, zatankuje. Vidíte, neobila len odháňal. Či to je otvorené? Á, cyklochodník uzavretý. Prava. Takže asi to treba voľako obísť.